Ale ja sa musím priznať, že neviem, či vy máte také pocity, že pokiaľ má tá lúpež alebo tá krádež niečo do seba, je taká mierne sofistikovaná, alebo je tam nejaký vtipný nápad, tak ja mám takú tendenciu tým zlodejom tak ako keby odpustiť. Alebo keď je to, keď je to také akože vymakané. A ja si pamätám, keď som bývala na vysokoškolskom internáte na Mlynoch, tak mi prišlo do schránky oznámenie, že mám balík. Išla som na to balíkové oddelenie poštové. A oznámili mi, že ich vykradli a že zobrali teda nejaké peniaze odtiaľ, ale aj nejaké balíky a ten môj teda, že tiež ukradli. Tak som si bola, no tak už balíkové, balík, ani som nevedela od koho, ani čo, tak som bola tak chvíľu smutná, ale po týždni som si v poštovom priečinku, tak to boli čísla izieba, to bol aj priečinok, našla taký, ale fantastický odkaz. Tam bolo napísané, klobásky boli slané, mydlo lacné a bomboniera stará. Nemáš čo ľutovať. Či mi bolo jasné, že to je niekto proste... Niekto blízky. No, niekto blízky. A nebola som sama. My sme potom z toho spravili aj hitparádu v internátnom rozhlasovom štúdiu. Možno si niektorí na to pamätajú. Lebo technik, zvukár z toho Jereška podal. A ja aj mne ukradli. A ja som si tiež našiel akože v priečinku odkaz. A čo tam bolo? Tak on mal, neviem už to presne, ale niečo také, že poslala ti, frajerka ti poslala svoje fotky a napiekla bábovku. Najdi si inú. Nejaká, ale bol to vtipný človek v každom prípade a dal si robotu. Hovorím, takým som tie klobásy aj tak boli ale zle zaúdené. Ale musíte povedať, že zase tie klobásy neboli až také slavé. Konečne. Konečne som to z teba dostala.